že sa vyspím už len jeden raz. Dva znamená pobaliť sa, nastal správny čas. Tri znamená, že to všetko zvládnem raz, dva, tri. Hotely Trinity sme objavili už asi tak pred 3 rokmi. Veľmi sa nám tam páčilo, tie animácie a všetko, ten nádherný detský kútik. Mali bol úplne nadšený z toho. Tí deti sa tu hrajú s tými animátorma, oni sú strašne milí, tí animátori na nich. Páčia sa nám tie animačné programy, ktoré dcera absolvuje, niekedy absolvujem aj ja. Skákali sme aj na trampolíne, boli sme aj na tých motokárach. Aj detský kútik. Ten je pekný, tie vodné bicykle, ale nájdem si to aj kamarátov. Nech si teraz to chce, čo chce vraví, taký výlet všetkým radosť praví. Nech si slnko svieti, mrázik mrazí, náladu nám nikto nepokazí. Tohoto ja by som chodila každý deň. Keď sme hľadali nejaký rodinný hotel, kde by bol vyžitie pre deti, a šli sme vlastne aj kvôli Tatram do hotelu Atria. Hej, hej, všetci rado zažijú, najlepšia je dovolenka v Atriu. Hej, hej, všetci rado zažijú, najlepšia je dovolenka v Atriu. Celý deň rozprávali o tom, že aký člúbko bol, aká bola vlnka krásna a jak si dávali päť. No úplne boli nadšení z týchto maskotov. A my máme hlavne kľud. My si dáme tú kávičku a o tí detičky sa nás starajú tí animátori. Tí deti sú úplne nadšené a unavené hlavne večer. No lenže teraz, jak je teplo, tak sa nám zalúbil senec. Trinity hotely navštevujeme aj z dôvodu toho, že animácie sú tu vynikajúce pre deti. Náladu nám nikto nepokazí. Mňa, ten koláč je dobrý. Mne osobne tak najviac spadol do oka hotel Sitno. A sú tam krásne štielenecké vrchy. Na prechádzke po obede v piatok zjavil sa mi v lese malý škriatok. Ukázal mi poklady, čo ukryté má v zemi. Obaja sme ostali stať chvíľu celkom nemi. V jednom hoteli som liezla na horolezeckú stenu s lanom, kde ma animátorka istila. Tu jednu fotku spravím, aby všetci uverili, že im pravdu vravím. Koko to je všetkých detí kamará. Všetci kamaráti z Trinity sú najlepší. V Senci sú vlnka so čúbkom, v Sitne sú kopko so svetluškou a v Atriu sú skalko s ozvenkou. Skamlato, Trinity má najlepšej vlnku a čúbka. Počúvajte dobré správy z Košíc až do Bratislavy, letí u vám veľká novina. 6 maskotov, deti zdraví, kývu sa im veľké hlavy, zábava sa práve začína. Máme aj dobré vzťahy aj s hotelom, tak sme vybavili v hoteli Sitno pre Emku oslavu narodenín a Emka oslavila svoje krásne 7. narodeniny. Si to tam pekne užila. A ja som sa pri tom aj rozplakala. Proste sa mi to páčilo, aj tá torta bola pekne urobená. Aj s kopkom som krájala tú tortu. Zasmej sa a zasmejú sa tiež kamaráti. A deti to spievajú s nama, ako museli sme sa aj my zapojiť, pretože nás donútili deti, aby sme aj my spievali tieto pesničky. A mám rada, keď môžem s nimi tancovať a spievať. Najradšej mám ich pesničku Hviezda Trinity. Keď sa zjaví na oblohe jasná hviezda Trinity, odíšne si ocko, mamka, zabavím sa ja i ty. Už sa teraz neviem dočkať, kedy bude piatok, hotel ma bude čakať môj kamarát škriatok. Mne sa vždycky ľúbi to, že my vždycky prídeme domov a už sa teším na ďalšiu dovolenku. Tohto roku ideme tiež na dovolenku v hoteli Trinity. Ja sa teším na animácie, aj na tú turistiku. Proste na všetko. Zahrajte sa, deti, s nimi, cez víkend aj cez prázdniny. Hotely vás všetci čakajú. Sitno, Senec a aj Tatry, to všetko im teraz patrí, z diaľky na vás spolu mávajú.